V dnešnej hre, dámy a páni, budeme hrať skla zo Squid Game. Čekujte môj pekný avatar a my ideme na to. OK, takže typek skočil tu, tak my skočíme. Čo? Nechápem. A my skačeme, OK. Dobre. Dobre. OK. OK. Teraz neviem, kde mám ísť. Nie. Kamo. Dobre, tak ideme od znova. OK, takže skočím tu. Tu. OK. Teraz vpravo. Teraz to malo byť vľavo. Dobre. A teraz tu. OK. Môže teraz tu? Nie. Dobre. OK, takže to je vľavo. Možno... bude to tu. OK. Máme tu normálne seriózneho chlapovú dievčinku. Tu. Teraz to bude vľavo. Choď. Dobre. Dobre, kamo. Kamo, jak to? My by sme potrebovali ešte jednu ranu. Dobre. Tu, kamo. Tu tak. OK. Teraz na modre to bude. Kamo, jak to? Kamo, what the fuck? Aha. No však dávaj už. Skočili tu. Potom išli tu. OK. Dobre, typky nám poradila. Kde máme ísť? Napíšeme, že ešte... OK. Dobre, ďakuj. A teraz? Kamo, ja teraz neviem normálne, že kde mám ísť. No tak očividne je to tu, potom to bolo sem, potom to bolo sem. Ďakuj, kámo. Porko. OK. Teraz to bude sem, kaj. Kam už sme o chvíľu v ciele. OK. A my by sme potrebovali... OK, no a teraz? Dobre. Kámo. Skoč, dobre. Skoč. Ešte jedenkrát. Kamo, už len dve. A sme v ciele. Kamo. No kamo, ona prehral normálne. Kamo, normálne, už je tu. Naša zachránkyňa. A... OK. Normálne, dámy a páni, my sme to asi už dali. Čože? No ne. My sme to už, kámo, dali.
Climb. Climb. Čo akože teraz? OK, takže my sme vyhrali 10 000. OK, to by bolo všetko pre toto videjko. Daj tu like, odber, koment a teš sa na nové video.